Sláva Isusu Christu. Rozsviatenejší vladykové, archiepiskopi, mitropoliti, episkopi, naši ľudí, náš archiepiskop mitropolita Joán Babiak, náš vzácny host spoza hraníc, archiepiskop mitropolita vladyka Ivan Martiňák, Varšavsko-Erebinský, náš vladyka Milan Hautur, vladyka Košický. I so všemi našimi ľubými, preosviatenejší náš najvyšší nastojateľ Vasilianského činu, otec Vasil Kovič. Vítame na tým novým míste, kde bude odpravľať sa svätá služba Božá v novým chrámi. Vítame vás tým slávnostným spôsobom, jak naši predkové, chlibom i soľou. To je toto perše. Ostatné, to ďalšie bude sledovať vítania všetkých ostatných našich ľubých hostej na tribúni i na tým poľovým oltáriu. Prošu, buďte láskaví. Oh
i Sviatého Ducha, mení prísno i vo věky vekov. Sviatého Ducha i vo zdviženievo nám sotvoriti trapeze, jako podobaje Tebi всякая slava čest i poklonenie, Otcu i Synu i Sviatému Duchu, na ní prísno i vo vík víkov. Blahosloven Boh náš, всегда на ní prísno i vo víky víkov. Širotý